Ahojte kamaráti, leto nám už veselo klope na dvere a my sa z toho veľmi tešíme. Určite chodíte na samé pikniky a grilovačky a máte doma takéto papierové taniere, z ktorých si dnes spolu niečo budeme vyrábať. Napríklad takéto rozkošné okuliare proti slniečku, keď tak veľmi silno svieti, alebo potom takúto loptu na piknik, alebo melónovú kabelku. Samozrejme nesmie chýbať ani zmrzlina, tak sa poďme do toho pustiť. Čo budeme potrebovať, hneď vám povieme. Väčšie papierové taniere, nožnice a aj menšie, mašličky, zošívačku a temperové farby, štetce, paletu, vodu a lepidlo. Tieto krásne okuliare sú vyrobené z taniera. Tu je predkreslené, ako by sa mali vystrihnúť a potom sa nafarbia temperkou. Temperkou budeme farbiť aj iné taniere a keď sa usušia, vystrihneme z nich potrebné tvary. Zahneme dozadu tieto časti. Spredu už okuliare sedia. Toto časť pôjde za ucho. My to takto zohneme a takto zohneme. A tuto zošívačkou túto časť takto zohneme. A už časť okuliarov je. Teraz opakujeme na druhej strane. Zohneme a zohneme. A túto zošívačkou zošijeme. Okuliare stačí už iba vyfarbiť, tak ako aj iné taniere, ktoré budeme používať na ďalšie výrobky. Tanier zafarbíme na žlto a domalujeme tváričku. Potom slniečku už iba vystrihneme lúče. Teraz si vyrobíme letnú loptu, s ktorou sa hráte na plavárni. Budeme na to potrebovať temperky rôznych farieb. Každý dielik na tanieri nakreslíme žltou, červenou, modrou, ako chcete. A nakoniec čiernou oddelíme dieliky a nakreslíme tam tú dierku na fúkanie. Teraz si vyrobme takúto krásnu melónovú taštičku. Tiež sa použije na ňu papierový tanier, roztrihne sa na polovicu a temperkami na ňu sa nafarbí zelený a červený oblúk. Potom sa čiernou, keď všetko pekne uschne, urobia čiarky ako semienka. Keď už nám všetko krásne uschne, obidva diely zošívačkou ich pozošívame k sebe a na kraj použijeme nejakú mašličku. Môže to byť stužka rôznych farieb, ale najviac sa hodí červená alebo zelená. Tu tam tiež prispingujeme, aby krásne držala. Do nej si môžete dávať nejaké bylinky alebo zbierať práve semienka. A teraz to najdôležitejšie, sladkú zmrzlinu. Opäť si potrebujeme temperovými farbami na jednotlivé dieliky papiera nakresliť veľké farebné guličky. Zmrzlina to môže byť vanilková, jahodová a pistáciová a prekreslili sme si z taniera aj korlútok. Poďme to teraz dať dokopy. Z pofarbených papierov si vystrihneme pekné pravidelné guľôčky. Pistáciový kopček, jahodový kopček, vanilkový alebo citrónový. A teraz to poďme prispinkovať ku našemu kornútku. Sladká zmrzlina je hotová, tak ako všetky dnešné výrobky. Slniečko už môže veselo svietiť, my sa môžeme veselo zahrať loptou a zobrať si so sebou krásnu kabelku k vode. A nezabudnite si pritom dať slnečné okuliare, aby ste boli chránení pred slniečkom. Majte sa krásne a vyrábajte s nami aj na budúce, lebo ste veľmi šikovní. Ahojte!